Milí priatelia, ale teraz sa poďme pozrieť aj na takú inú adrenalinovú záležitosť, konkrétne ako to vyzerá na takom horskom bicykli, pokiaľ sa skutočne bezhlavo, ale koordinovane pustíte dole svahami. Pekné ráno. Úplne celý. Hej. Nemal si strach pred tým stekom? Troška áno. Hovorím, ale to je len z tej obavy, že to je tak odpružené, že nemám pri tom cit. Neviem si na to zvyknúť. Čau. Ja som Marek, ahoj. Čau, ja som Dušan. A povedz mi, čo ma dneska čaká? Tak počuj, pôjdeme hore s 6 sedačkou na konečnú stanicu. To je tam úplne hore? Áno, to je tam za horizontom. Toto bude tvoj bicykel. A čiže dostaneme nejaký chrániček k tomu, čo to Jasné, celú výbavu. Pedále ti môžu zraniť nohy, kamene ti môžu zraniť nohy. Všetko okolo, čo vlastne prechádzaš. Rukavice musíš vždy mať, pretože rukami držíš. Keď brzdíme rukami, hej? Áno. Máš lepší kontakt, pretože sa ti tak nepotí ruka. To je jedna vec. A ďalšia vec je, keď spadneš, väčšinou ideš rovno na ruky a keď si dochrámeš ruku, tak si nezajazdíš aspoň týždeň. Dobrá? OK. Čo mi povieš o bicykli? Čím je špeciálny? Tak tento bicykel sa od bežných líši hlavne tým, že je odpružený aj vzadu. Má tu hliníkový rám, čiže je to pomerne ľahké na to, ako robustne to vyzerá. Sú tam... Čiže tento rám je špeciálne stávaný na túto dráhu? Áno, na jazdy, vlastne jazdu dolu kopcom. Šlapať na ňom do kopca je dosť náročné. Stručne ti vysvetlím ovládanie bicykla. Ukáž. Takže na pravej strane máš zadnú brzdu a radenie zadnej prehádzačky. Na ľavej strane máš prednú brzdu. Snaž sa vždy brzdiť obidvoma symetricky, áno, ale nesnaž sa nikdy zablokovať koleso. Proste šmikom brzdíš oveľa menej. Ďalej, keď máš strmý úsek, snaž sa presunúť za sedadlo. Čím viac si za sedadlom, tým menšia je pravdepodobnosť, že sa preklopíš cez riaditka pri nejakom náraze. Keby si chcel skákať, tak treba pri každom skoku si ho treba najprv samozrejme pozrieť a potom odhadnúť rýchlosť, akou sa potrebuješ na nej rozbehnúť. Takže poďme si zalietať. Jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. Toto ne. Toto som nečakal. Takže tu nás sa končí ktorá časť dráhy? Tu nás sa končí červená. Môžeme ísť skúsiť teraz tú čiernu. Co ty na to? Poďme ho vyskúšať. Uvidíme, ako to dopadne, ale tam už kamery nepôjdu.